Osoby a postavy účinkujúce v tomto programe sú vymyslené a neexistujú. Nie je totiž možné, aby existovali. Je to vylúčené. Toto už kde by sme boli. Tak, čau, aha, Ferože. Za toto si veľký pán, kúpiť ID len for fun. Autokliker je na pán, nedá dlásta skvelý plán. Za hovkom sa strašne hnal, Blizzard s ním však vyjebal. Veľa toho nenaspal, Gali aj tak neskapal. Aha, Ferož je náš pán, aha, Ferož má svoj plán. Aha, Ferož je náš pán, kúpil ID len for fun. Len aby bolo jasné medzi nami, túto show ste vyrobili sami. Chváliť sa kúpeným hov titulom, to fakt môže prísť cool iba debilom. Draktul je ubohý, ti poviem aj zadarmo. Tých tvojich 20 mega vyšlo fakt nadarmo. Byť spomenutý vo videu Maxom a Dratnosom, to je teda pre Vovko fakt veľkým prínosom. Aha, Ferož je náš pán, aha, Ferož má svoj plán. Aha, Ferož je náš pán, kúpil ID len for fun. Sme 10 rokov na scéne, to veľa znamená. Za našich čas neexistovali ani dejdem zámena. Dobrý týr, špatný týr, nič sa nemení. Mám 8 ďalších titulov, vy tupí barani. Posielam odkaz všetkým Draktul playerom. Slzy si môžem utrieť starším hov titulom. Hej, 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 aha, Ferož je náš pán, aha, Ferož má svoj plán. Aha, Ferož je náš pán, Ferož baba zakázal streamovať nám. Aha, Ferož baba, už neviem čo tu dať mám. Aha, Ferož je náš pán, náš pán, náš pán, náš pán. A my sme že vraj klauni.